Keď sa dá všetko pojebať? Keď sa dáš sám seba, ne? To už ne? To už nie. To už nie. To už nesmieš behať z iniciatívu. To už iniciatívu, keď behneš z iniciatívu, už je zle. Môže byť, môže byť. A nikto nesmie o nás nič vedieť. Nikto neví nič. Nikto už nevidel, nikto už nepočul. Jasné, potom to je. To, život je ťažký. Je. Ale nebeháme z iniciatívu. Dáš, preženieš. Už, toho sa nezbavíš. Jaké je to pivo, dobré? Dá sa. A čo k tomu pijete? Rumík, koňak? Najmä. Karpatské? Specialita z Labudnenskej kuchyne. Ale hľadaj jedno. Mládež. Keď špekulujete, tak špekulujte z rozumu. Lebo keď to preženete, už je zle. Vážne. Ja tomu verím. Už je, keď to zakáto dejš, otáto, podáto. A toto máš rezervu. Je v pohode. A jak to preženeš, už je kľud. Môžeš robiť, čo chceš. Od Pána Boha, dať ti skúkať, čakať navyše. Ale takto podá to. A jak preženeš tento kúsek, už je zle.